Už je to takmer presne rok, odkedy ruské vojska zaútočili na Ukrajinu počas akcie, ktorú Putin nazval špeciálna operácia. Po 12 mesiacoch Ukrajina úspešne vzdoruje a šéf Kremľa zrejme spokojný nie je. O pár minút by mal ruský prezident predniesť zásadný prejav pred oboma komorami ruského parlamentu. Čo v ňom zaznie, sa dozvieme už o malú chvíľu. No a tento prejav budú spolu so mnou sledovať v štúdiu analytik a riaditeľ organizácie Memo 98 Rasťo Kužel a generál vo výslužbe Pavel Macko. Páni, oboch vás srdečne vítam v štúdiu Teatri. Dobrý deň, ďakujeme za pozvanie. Ďakujeme, že ste prišli. My máme teraz, ešte raz to pripomeniem našim divákom, zhruba nejakých 10 minút pred začiatkom tohto prejavu, ktorý si pustíme naživo a jeho samozrejme odvysielame. Zrejme nie celý, pretože ten prejav bude veľmi dlhý a uvidíme, čo všetko v ňom zaznie. A vy ste tu preto, aby sme ponúkli druhú stranu, aby sme ten prejav okomentovali, aby sme sa snažili priniesť čo najvyváženejšie spravodajstvo. Takže ďakujem veľmi pekne, ale idem na vás hneď z hurta. Zhruba takto v lani, keď sme sledovali prejav prezidenta Putina, tak tam oznámil uznanie, oficiálne uznanie dvoch samozvaných republik, Donetskej a Luhanskej. Čo môžeme podľa vášho názoru očakávať dnes? Nech sa páči. Ak môžem začať, tak ja si myslím, že tento prejav je zameraný teda predovšetkým na domáce publikum a zatiaľ, čo minulý rok to teda bolo oznámenie tej špeciálnej vojenskej operácie, čo teda samozrejme všetci interpretujeme ako celoplošnú inváziu a vojnu, tak tentokrát ja si myslím, že ten hlavný oponent ako keby na druhej strane je Západ, je NATO. Čiže toto bude proste taká vnútorná mobilizácia na vojnu, na možno dlhodobejšiu vojnu zo strany Putina. A ešte poslednú vec k tomu dodám, možno sa k tomu ešte dostaneme. To je vlastne tá návšteva prezidenta Bidena v Kyjeve, kde sa dá jednoznačne povedať, že on doslova ukradol tú show Putinovi a môžeme potom rozobrať. Áno, nie je to náhoda, že sme práve kvôli tomuto vybrali, aby za vašim chrbtom svietila aj táto fotografia, kde Joe Biden a Volodymyr Zelenský. Je to fotografia zo včera. Pán Macko, váš názor, na čo sa treba zamerať, keď budeme počúvať ten prejav a čo osobne vy očakávate? Tak ja očakávam, že prezident Putin bude pokračovať v tom, čo on robí od minulého roku, že mení naratívy, lebo 21. februára minulý rok oznámil uznanie týchto republik a hovoril o tom, že ako musia oni podporiť svoju ruskú komunitu, že to je ruský svet, ktorý oni musia chrániť. O 3 dni neskôr oznámil začatie špeciálnej vojenskej operácie pod zámienkou demilitarizácie a denacifikácie. Medzi tým mobilizoval v septembri a už tedy hovoril aj v máji, aj v septembri hovoril o tom, že sa vlastne bráni celému koncentrovanému západu. Po včerajšej návšteve prezidenta Bidena budeme počuť odôvodňovanie tých obrovských obetí, ktoré Rusko musí platiť a ktoré majú byť vlastne za to, že idú chrániť sami seba, lebo sú pod neustálým tlakom, pod neustálým atakom. Takže túto retoriku ja očakávam. Zdôvodnenie, prečo Rusi musia zomierať na Ukrajine a prečo je pre nich dôležité pokračovať vo vojne. Jedna vec je zdôvodnenie, ale druhá vec je možno nejaká vízia plánov do budúcna. Aké má podľa vás Vladimír Putin teraz možnosti, lebo možno sa zhodneme na tom, že mu to nevyšlo podľa jeho plánov. On určite chcel, aby po 12 mesiacoch to vyzeralo teraz na Ukrajine inak. Nedarí sa mu. A my teraz všetci žijeme v obave, či ešte nemá nejaké eso v rukáve, poviem to takto jednoducho, či nemôže naozaj nastať 24. obrovská ruská ofenzíva, ktorá zvráti priebeh tejto situácie. Čo si myslíte, páni? Nech sa páči. Začnem ja, ako vojenský expert. Ja si nemyslím, že príde nejaký spektakulárny útok. Rusko sústreďuje letecké sily okolo Ukrajiny. Ofenzívu reálne už začalo, veď už má 380 000 vojakov priamo na bojsku a niekoľko 100 000 ešte v zálohe. A napriek tomu ten postup je veľmi pomalý. Dajú sa očakávať nejaké vyššie aktivity, intenzita sa zvýši, ale nepríde niečo také spektakulárne, lebo nemá to ako urobiť. Žiadna nemôže prísť napríklad celoplošná mobilizácia, pardon, že vám do toho skáčem. Môže prísť, ale nerieši mu aktuálnu situáciu. On stále má ten problém, že nemá to bojisko plne pod kontrolou a hlavne má najväčší problém, že Ukrajina nechce byť už súčasťou ruského sveta. Ukrajinský národ nechce byť súčasťou ruského sveta. Oni už jasne dali svoju voľbu a sú ochotní pre ňu zomierať. A to je niečo, s čím sa bude musieť prezident Putin vyrovnať. Takže pokúsi sa niečo urobiť, pokúsi sa stupňovať ten tlak,
ale neočakávajme niečo také, že by zrazu sa zmenila tá situácia, lebo ani celoplošné bombardovanie Ukrajiny na to, že Ukrajina má aj pomerne silnú protivzdušnú obranu, nemôže zvrátiť náhle tú situáciu. Samozrejme, konflikt je ďaleko od rozhodnutia, ale neočakávame, že najbližší deň alebo týždeň alebo mesiaca sa stane niečo také dramatické, že my budeme musieť kompletne prekresľovať mapu Európy. To je možno, že aj trošku na upokojenie aj nás všetkých, nielen divákov, ale samozrejme aj nás ako novinárov. Takže ďakujem veľmi pekne, pán Kužel, váš názor. Úplne súhlasím a možno by som dodal, že podľa mňa je to jednoznačne hra o čas. A tá hra prakticky začala, sa dá povedať, už niekoľko mesiacov dozadu. A v tomto presnom kontexte predpokladám, že prezident Putin očakával, že tá zima ako keby nakloní mísky váh troška na jeho stranu. No ukázalo sa, že sa to nestalo. Európa neskolabovala energeticky, čiže toto boli tie veci, ktoré on mal v rukave. A ja si myslím, že stále je toto niečo, s čím on možno počíta. Že časom proste tá podpora, ktorú vidíme zo strany Západu, že ustane. Ale práve preto bola tak kľúčová tá návšteva prezidenta Bidena priamo v Kyjeve, kde proste jednoznačne prišiel. Už len samotný fakt, že ukázal tú odvahu a prišiel, postavil sa proste vedľa prezidenta Zelenského a tam predniesol jasný signál, že tá podpora nekončí, práve naopak, dokonca je desiatý balík sankcií a Američania dodávajú ďalšie prostriedky. Čiže toto si myslím, že je kľúčové. Možno ešte zareagujem na tú mobilizáciu. Ja si myslím, že ten prejav je zameraný na mobilizovanie ruskej spoločnosti. Na druhej strane, osobne si dávam taký tip, že tomuto sa oni vyvarujú, aby znova vyhlásili akože všeobecnú mobilizáciu, pretože toto bolo veľmi nepopulárne. Oni ju de facto robili. Zdajú sa vám kvalitné potraviny nedostupné? Vďaka Super Lidl cenám na ne dosiahne každý. Lidl, správna voľba. Nazývali to čiastočnou mobilizáciou, ale osobne sa domnievam, že toto asi sa bude snažiť pán prezident Putin do toho nejakým spôsobom nezakomponovať. Ešte vám dám jednu doplňujúcu otázku, potom vám dám slovo, pán Macko. A myslíte si, že má Putin šancu, alebo že to urobí, že zareaguje napríklad na túto návštevu Bidena? Pretože ten jeho prejav bol určite vopred pripravený, ale tým, že cesta Joea Bidena na Ukrajinu bola naozaj dlhodobo utajovaná, Rusko podľa Američanov dostalo správu o tom, že tam príde niekoľko hodín vopred. Myslíte si, že Putin bude nejako reagovať aj na túto cestu prezidenta, alebo sa bude tváriť, že nič podobné sa nestalo? Oni to nemôžu úplne odignorovať. Tam už vlastne aj včera zazneli nejaké konkrétne reakcie. Tam sa dá vlastne veľmi iba súhlasiť s pánom generálom, keď spomínal, že toto je niečo, čo ešte viac ako keby potvrdí ten narratív, že teda Rusko nebojuje s Ukrajinou, ale Rusko bojuje kvázi z NATO, to, čo sa oni snažia takýmto spôsobom prezentovať. No na druhej strane, ako ste spomínali, ten prejav naozaj bol pripravovaný dlhodobo. Ja osobne si myslím, že jediné, čo sa na to môže zmeniť, je, že ešte môže byť ostrejší v tej rétorike vlastne voči Západu a voči tomu, že vlastne Rusko by ako keby malo byť ohrozené zo strany NATO a zo strany Ameriky. Tak ja súhlasím s týmto. Jednoznačne ten narratív je zo strany Ruska jasný. Nehovoriac o tom, že vzhľadom k tomu, že Putin nemá také úspechy, aké očakávala, aké chcel predviesť, tak toto je aj dobrá výhovorka pre ňoho, lebo vlastne ja si to všímam, že už od jesene on tak hovorí, že bojuje s celým západným svetom, že to nie je Ukrajina, ktorá mu odolával, že tomu vlastne odoláva celý západný svet. To má byť aj také ospravedlenie na to, že vlastne je to akože tá operácia nemá ten priebeh, aký má mať. Pokiaľ ide o mobilizáciu, tam je jedna dôležitá vec. Rusko potrebuje mobilizovať nielen ľudí, nasadiť do zbrania, ono potrebuje mobilizovať spoločnosť a priemysel. Čiastočne sa im to darí, ale samozrejme Putin mal nedávno veľmi ostrý prejav, v ktorom on hovoril a kritizoval dokonca to, že ten ruský obranný priemysel sa nemobilizuje tak, ako by sa mal. To znamená, opäť ako keby našiel toho viníka, že vlastne my sme všetko dobre naplánovali, ale niekto nám to stále kazí. Je to ten zlý Západ, ktorý podporuje Ukrajinu a vlastne sa potvrdilo, že celú dobu my bojujeme so Západom. Je to aj naša pohodlnosť a sú to tí zlí podnikatelia, ktorí nemobilizujú tak, jak majú, ale vlastne náš režim je dobrý, občania sú dobrí a platia za to životmi.
Tu na Margo možno len dodám, že my sme už aj sledovali vyjadrenia napríklad čečenského lídra, ktorý napríklad kritizoval ruských vojenských generálov alebo členov armády, rovnako aj Wagnerovci kritizujú Rusov, čiže akoby sa to tam začína trošku nahlodávať. Ja už sa trošku aj jedným okom pozerám na to, že sa pripravujú ľudia na prejav Putina, ktorý sa začne o malú chvíľu. Možno posledná otázka, za akou pozíciou prichádza Vladimír Putin na tento prejav, myslím, čo sa týka z pohľadu Rusov. Je tá jeho pozícia stále pevná, neochvejná, alebo tam cítite už aj vy nejaké naštrbovania? O rok čakajú Rusov prezidentské voľby. No, prvá vec je vlastne, že on mal ročnú prestávku. Hej? Že posledný prejav bol apríl 2021. Minulý rok, ako sám povedal, vlastne tá situácia sa vyvíjala dynamicky, ale reálne ten dôvod bol, že on nemal čo odprezentovať. On tam neboli žiadne úspechy, ako vlastne už bolo spomínané. Čiže tá vojenská operácia jednoducho nedosahuje tie ciele. To je prvá vec. Druhá vec, tie ciele ani neboli jasne naformulované. Hej, tie ciele sa menia, tak ako vlastne pán generál spomenul. Čiže podľa mňa tá pozícia určite nie je zďaleka taká, ako by si prezident Putin predstavoval. Na druhej strane ale treba povedať, že zatiaľ ten systém kontroly, ktorý on vytvoril, ktorý je vlastne postavený na zložkách proste moci, predovšetkým FSB, tak sa zdá, že zatiaľ toto drží. A je len otázka času opäť, do akej miery on bude schopný vlastne plniť tú svoju úlohu. Tam sú vlastne základné problémy napríklad s tým, že on bol neochvejný vládca, prezident, ktorý vlastne celú svoju moc založil na sile svojej armády. No a tento narratív dostal proste veľmi výraznú štrbinu. Takisto, keď si pozrieme tie kontrasty, on proste rokuje za dlhými rokovacími stolmi, čiže ani raz nebol proste na fronte. Zatiaľ, čo prezident Zelenský tam chodí pravidelne, teraz prišiel prezident Biden priamo do Kieva. Čiže to sú také veci, ktoré veľmi ťažko... Skôr, že minister obrany Šojgu, ten sa objavil párkrát aj dokonca vraj na Ukrajine, teda, že kde bol podporiť ruských vojakov. Takže áno, ale je pravda, že Vladimíra Putina sme tam nevideli. Ten prejav sa naozaj už pomaličky blíži. Videli sme tam prítomných mnoho politikov, dokonca som si všimol patriarcha Kiril, je v poprednom rade. Pán Macko, z vášho pohľadu, ako môže líder krajiny ustávať takúto situáciu? Ja nadväžem na to, čo povedal pán Kužel, keď naozaj stával politiku na silnej armáde a naozaj tej armáde sa z ruského pohľadu nedarí tak, ako možno Vladimír Putin chcel. Napriek tomu to môže ustať, pretože my sa nesmieme na to pozerať našimi očami. Rusko je trošku inak usporiadané, je ten systém úplne iný a síce mal tú armádu nadhodnotenú, ale napriek tomu on sa prezentuje aj v ostatných oblastiach, nehovoriac o tom, že má podporu aj oligarchov, a tam, kde ju nemá, tak vidíme, že aj tá početnosť tých náhod, kde vypadávajú ľudí z okien a podobne, je veľmi vysoká. Skrátka, ten mechanizmus je ďaleko pevnejší, ako sme si mysleli, podobne ako aj ruská ekonomika je ďaleko pevnejšia, že dokáže existovať aj v tom uzavretom okruhu. Má stále nejaký mobilizačný potenciál, a aj tie sankcie, ktoré sú napríklad na technológie obrané, dávajú len nejaké časové okno. Časom oni dokážu prekonštruovať, zmeniť napríklad aj tie systémy a dokážu čiastočne obnoviť tú výrobu. To znamená, aj náš pohľad musí byť taký, že Rusko v tomto prípade vnútorne nemá až také problémy. On využil tie zdroje, ktoré má na to, aby udržal aký taký sociálny zmer v tej biede, ktorá v Rusku je naprieč vrstvami, lebo je to veľmi nerovnomerné delenie bohatstva v Rusku. Koniec koncov Rusko je krajina, kde 48% majetku vlastní 1% občanov. Áno, takže ten nepomer síl je tam naozaj obrovský. Pán Kužel, súvisí podľa vás s týmto aj akási forma obchádzania sankcií? To je téma, o ktorej sa aj často hovorí. Napríklad, ja dám vám taký jeden príklad, hovorí sa, že koľko percent ruskej ropy môže byť v tej kazašskej, aby sme ho považovali za kazašskú, pretože naozaj tie spôsoby, ako obchádzať sankcie, je ich žiaľ veľa. A veľakrát to majú v rukách možno nejaké súkromné spoločnosti, ktoré nejakým spôsobom stále obchodujú s Ruskom aj napriek sankciám. Váš pohľad? Určite áno, ale tak v prvom rade treba naozaj povedať, že Putin sa dôkladne pripravil na takúto situáciu. Čiže úplne súhlasím, že ekonomicky tie sankcie, napríklad od ktorých sme si veľa sľubovali, tak reálne začali fungovať, sa dá povedať, až od konca minulého roku alebo začiatku tohto roku. Hej. Čiže tam sú vlastne ako keby prvé straty, dovtedy jednoznačne oni nemali s týmto problém. Čiže áno,
tie sankcie sa obchádzajú. Tam ešte treba spomenúť aj pozíciu Číny. To je vlastne niečo, čo rezonovalo možno v posledných dňoch, kde jednoducho Čína podľa amerických informácií by mala začať dodávať aj smrtonosné zbrane ako do Ruska. Čiže toto vlastne Čína dementovala a teda sú rokovania. Stajú sa vám kvalitné potraviny nedostupné? Vďaka Super Lidl cenám na ne dosiahne každý. Lidl. Vlastne aj v tomto smere. Čiže toto sú podľa mňa také veci, na ktoré sa treba pozerať. Ja teraz poviem ale veľmi nerad jednu vetu, ktorú povedal Volodymyr Zelenský, pretože je to veta, ktorá vystraší, ale povedal to v rozhovore. On spomenul Volodymyr Zelenský, že keby sa Čína spojila s Ruskom, že to by bol podľa neho začiatok 3. svetovej vojny. Pán Masko, z vášho pohľadu, vy vidíte nejaké možné riziko alebo hrozbu, keby Čína začala dodávať napríklad nejaké zbrania alebo muníciu Rusko, bolo by to preklopenie váh podľa vás? A je to vôbec možné? Nie je to také jednoduché. Samozrejme, prezident Zelenský alarmuje. On je pod palbou každý deň. Dopadajú rakety, je to jeho práca, ale myslím si, že to nehrozí. Dopovieme si asi. Áno, presne tak máte pravdu. Začína prejav Vladimíra Putina. Nech sa páči. Drahí občania Ruska, v dnešnom posolstve vystupujem počas ťažkých čias. Všetci o tom vieme. Je to čas hraničný pre našu krajinu. Je to obdobie značných zmien v celom svete. Každá cesta sa začína ako nepopísaná strana. Svojho superenia. A práve možno priniesli nejakú druhú stranu. So svojimi vlastnými národmi. Ničenie rodiny, kultúrnej a národnej identity, šikanovanie a detí, dokonca do úrovne pedofílie, a to sa stáva normou ich života. A ľudí, ktorí sú, dajme tomu, kňazi a tak, musia sobášiť páry rovnakého pohlavia. Dospelí majú právo žiť tak, ako chcú. V Rusku sme sa tak vždy stávali, aj tak budeme. Nikto sa nechce starať do ich súkromného života a to ani nebudeme. Pani, sledovali sme úvod prejavu ruského prezidenta Vladimíra Putina. Ja viem, že prerušiť prejav kohokoľvek je mimoriadne nepopulárny krok, ale na úvod sme to avizovali, že to urobíme. Chceli sme si vypočuť úvod toho prejavu, aby sme na to mohli reagovať, pretože toto by bolo v opačnom prípade iba čisto jednostranné vysielanie. Tak teraz vás poprosím o tú neľahkú úlohu. Skúsme si rozobrať veci, ktoré tam zazneli, a váš názor na ne, aby sme možno priniesli nejakú druhú stranu. Zaznelo tam toho veľa. Vojna so Západom, antirusko, snaha zničenie Ruska, obrana, prekrúcanie historických súvislostí. Pán Kužel, pán Masko, ako hodnotíte tento prejav? Dá sa povedať, že nič nové sme sa nedozvedeli. Je to v podstate len zhrnutie tých narratívov, ktoré, dá sa povedať, že Putin dlhodobo forsíruje v podstate na takýchto klamlivých historických prekrúcaniach. Vlastne on položil alebo založil celú tú v jeho ponímaní špeciálnu vojenskú operáciu. Ja sa pristavím možno iba k niektorým momentom. Teda jeden je ten, že ako dá sa skutočne úplne jednoznačne povedať, a ja to viem potvrdiť vlastne z vlastnej skúsenosti. Rok a pol som v Kieve a na Ukrajine pracoval. Ja hovorím po rusky, po ukrajinsky nehovorím. Nikdy ja osobne som necítil nejaké ohrozenie. Reálne sa dá povedať, že rusky hovoriaci ľudia na Ukrajine neboli nikdy nejakým spôsobom ohrozovaní. Ohrozenie bolo pre rusky hovoriacich Rusov, pretože samozrejme rozumeli tomu, že na Ukrajine je sloboda slova, ktorá v Rusku nie je. Toto bol jeden z tých dôvodov, prečo vlastne tá demokracia so svojimi samozrejme obmedzeniami, o ktorých treba takisto hovoriť, predstavovala proste existenčný problém pre Putinov režim. Čiže toto je len jeden narratív.
K tomu treba doplniť. Prezident Putin použil niektoré cifry, cituje tam medzinárodné organizácie, no necituje organizáciu OBSE, ktorá tam proste mala monitorovaciu misiu. Čiže keby tam dochádzalo ku genocíde alebo k nejakému vyhľadovaniu proste ruských hovoriacich občanov, tak jednoducho mali by sme to zdokumentované. Čiže toto je jedna vec a posledná vec. Ten prejav, tak ako možno sme očakávali, je naozaj zameraný proti Západu. Tá vláda v Kieve je tam ako keby, ako to on vlastne aj spomína, je tam len ako keby nejaký rukojemník Západu v tomto celom. Samozrejme, to je úplne postavené na hlavu. Pán Macko, zaznievali tam správy o tom, ako si Američania alebo Západ buduje tajné základne, ako sa snaží zaútočiť naopak na Rusko. Vy ste vnímali ako tieto slova? Ja som počul 23 minút, sme počuli z toho prejavu koncentrovanej propagandy a konšpirácií, ktoré sa tu dlhodobo šíria. Ja len vypichnem to, že nakoniec prezident Putin stále povedal, že je to špeciálna vojenská operácia, že bola vynútená, že vlastne oni sa bránia, že celú dobu sa tu chystala agresia proti Rusku, ale samozrejme vypichol aj niektoré také veci. Hovorilo o 150 miliardách peňazí, ktoré miliardách dolárov, ktoré mali ísť údajne do zbraní pre Ukrajinu. Je to úplný nezmysel. Proste aj momentálne, a to je po vypuknutí konfliktu, dali Spojené štáty dohromady materiál za 27 miliard dolárov, zvyšok je finančná a humanitárna pomoc na to, aby vôbec ukrajinský štát mohol ďalej fungovať, aby sa tam svietilo, aby ľudia mohli chodiť do práce. A to je 45 miliard dokopy. To znamená, to sú čísla, ktoré majú ohúriť, ktoré si prezident Putin ťaha z prsta. Samozrejme, hovoril o tom antirusku a on vôbec, akože stále to ten ruský imperiálny sentiment, že vlastne to ruské impérium má právo na nejakú extra existenciu vo svete a vlastne všetci sa tu sprisahali proti ruskému impériu a snažia sa ho ničiť už a spomína už aj 19. storočie. Je to nezmysel. Edelweiss, to je zaujímavý úkaz, lebo pred dvomi týždňami... Skúste vysvetliť, to nemusí byť úplne známe všetkým našim divákom. Edelweiss všetky horské jednotky alebo mnoho horských jednotiek, či v Nemecku, či v Rakúsko-Uhorsku používajú plesnivec ako označenie pre horské jednotky, lebo je to typicky horská rastlina. Toto sa datuje naspäť aj v Nemecku do roku 1907. To znamená, nemali to vôbec akože nič spoločné s tým napríklad nacistmom a potom aj s tým, čo boli tie oddiely Edelweiss počas druhej svetovej vojny. Koniec koncov v Rusku mali takéto označenie tiež a nedávno ho zrušili. Takže to je proste vyťahnuté z kontextu, ale mňa to zaujalo z iného dôvodu. Lebo pred dvomi týždňami táto téma začala kolovať po našich dezinfoscénách a konšpiráciách. To znamená, prezident Putin skoncentroval do tohto prejavu, do tých prvých 23 minút, všetky tie konšpirácie, ktoré sa tu bežne šíria ako narratív aj v tých západných spoločnostiach v rámci ruskej informačnej vojny, o ktorej on hovorí, že Západ vedie proti ruskú informačnú vojnu a miesto vychádza jednoznačne analyticky, to sa dá dokázať, samozrejme na to nemáme priestor, že toto je centrálne riadená informačno-spravodajská operácia, ktorú Rusko systematicky robí. Robí od roku 2014, robí dokonca ešte skorej, koniec koncov Majdan bol tiež výsledkom ruského tlaku na Ukrajinu. Ale ešte jedna vec, čo mi tu akože hovorí o tej, vy ste to naznačili, o okupovanej Ukrajine a hovorí o tom, ako Ukrajinci sú vlastne sú podľahli úplne korupcii a všetkému. Všetky ukazovatele, ekonomické, hospodárske, ukazujú, že Ukrajina je na tom ďaleko lepšie, aj bežný, priemerný ukrajinský občan je na tom ďaleko lepšie ako ruskí. Boli to ruskí vojaci, ktorí kradli aj traktory, práčky, chladničky z Ukrajiny a odvážali si ich domov, lebo ich doma nemali. Jednoducho, toto je nonsens. Tie faktory sú jasné, pán Kužel to naznačil. Ukrajina má svoje problémy, každá krajina má svoje problémy, ale nie je to Rusko, ktoré by malo ísť riešiť údajnú korupciu na Ukrajine tankami a raketami, ktorými bombardujú celé územie. Áno, ale potom aj hovoriť o tom, že východ Ukrajiny je chudobný, je to pravda, ale ktorý štát nemá geografické rozdiely v tom, toto je tiež fakt. Pán Kužel, mňa zaujíma, dá sa odhadnúť, ako tento prejav budú prijímať obyvatelia Ruska, pretože my sme z neho odvysielali kúsok. Videli sme ešte v rohu obrazovky, že ten prejav stále pokračuje. Nevysielajú ho všetky západné televízie, to ani náhodou. V Rusku sa zrejme vysiela vo všetkých a zrejme nenasleduje po ňom takáto diskusia. Vieme odhadnúť z vašich informácií, ktoré máte, ako ho budú prijímať Rusi, či sa tam formuje nejaké kritické jadro, alebo... Lebo ten prejav znel naozaj ako utvrdenie
toho, prečo Rusko zaútočilo na Ukrajinu z pohľadu Vladimíra Putina. Možno ešte, kým odpoviem na tú otázku, ja ešte by som chcel povedať, že očakávam, že v tých ďalších častiach toho Putinovho prejavu tam odznie aj napríklad sociálna pomoc pre vojakov a takéto veci. To vlastne... Už tam na záver zaznievali LGBTI témy, už sme to počuli, už sa to presúvalo opäť niekam úplne inám. My sme chceli najmä zachytiť tú vojenskú časť. Myslím si, že ste urobili správne rozhodnutie počúvať celý ten prejav, ktorý bude minimálne hodinový, tak to naozaj je veľký priestor. Čiže, ale to som iba chcel povedať, že tam ja ešte očakávam takéto veci. Čo sa týka toho, do akej miery tá ruská propaganda je vlastne nejakým infiltrovaná. No, tí ľudia sú vystavení tejto propagande viac ako 20 rokov. Tam treba jednoznačne povedať, že ten Putin príchodom, ja som to tu už spomínal vo vašom štúdiu, že tak, ako on prišiel do svojej kancelárie, hneď si tam zobral veľkú televíznu obrazovku a v podstate sa dá povedať, že triafal narratívmi presne to, čo ten ruský imperializmus chcel počuť. Že on im slúbil v podstate to, že on im prinavráti tú veľkosť, či už územnú, alebo historickú, alebo kultúrnu. Čiže toto všetko, naozaj tí Rusi to vsadili a jemu sa to celkom úspešne tých prvých 10 rokov do toho roku 2012, pomerne úspešne sa mu to darilo ekonomicky predovšetkým. Už potom, keď sa vlastne zasa vymenil s Medvedevom, tak už potom to vlastne bolo troška komplikovanejšie. Ale treba si naozaj povedať, že tá reálna podpora Putina do istej miery stále existuje. Na druhej strane, a o tom vlastne by sa dala viesť veľká diskusia, do akej miery tie prieskumy verejnej mienky, či už od Levadu alebo od iných organizácií, do akej miery naozaj sú výpovedné. Ja osobne som skeptický, pretože Rusi tá spoločnosť, tam si treba povedať ešte jednu vec, tá spoločnosť od toho 24. úplne prešla do úplne iného režimu. Dovtedy sa dá povedať, že tam existovali aspoň nejaké náznaky nejaké slobody slova. Boli tam nejaké, neviem, tri opozičné médiá, ktoré medzi tým proste boli zatvorené. Čiže teraz je to obrovská represia, ktorú sme videli porovnateľnú v Bielorusku. A ja sa myslím, že Putin sa jednoducho na toto pozrel, videl, že toto proste funguje. Čiže tá spoločnosť je pod neuveriteľným tlakom strachu. A v tom asi očakávať, že by prišla nejaká nespokojnosť, dokonca verejne prejavená, ja si myslím, že sa nedá v tejto dobe. Jeden zaujímavý fakt je, že v tých prvých 23 minútach takmer vôbec nespomenul samotnú vojnu. Mhm. Lebo v tej má problém. To znamená, riešil všetko iné, aby odpútal tú pozornosť a nasmeroval ju tam, kam ju potrebuje. A dá sa očakávať, že teraz stáli, že asi tam bola minúta ticha, možno aj za tých padlých, ktorých potom vyhlási za obeť západnej agresie a v ktorej Ukrajina hrá vlastne len nejakú zástupnú úlohu. Ma zaujal aj ten fakt, že nakoniec povedal prezident Putin, a to je možno jediné novum v tých 23 minútach, že vlastne on nemá nič proti ukrajinskému národu, že on vlastne len bojuje s tými miestodržiteľmi toho ukrajinského národa, ktorí slúžia cudzím záujmom, pritom vo svojom prelomovom prejave práve povedal, že ukrajinský národ neexistuje, že ukrajinský národ to je vlastne ruský národ a Ukrajina neexistuje, že to je Rusko. Koniec koncov to aj dnes naznačil znovu, že vlastne sa snaží to antirusko vytrhnúť ako keby Ukrajinu zo srdca Ruska. Takže to je taký zaujímavý fakt, že snaží sa asi ospravedlniť aj pred tým ukrajinským národom. On sa snaží osloviť každého aj doma, ale aj vonku. Treba vnímať, že tento prejav bude využívaný či už priamo alebo nepriamo tými ruskými proxy hráčmi po celom svete. My ho tiež spracujeme a zároveň pripomínam našim divákom, že napríklad vysielame aj prejav Joea Bidena, ktorého sme spomínali na úvod, že sa nachádza túto chvíľu už v Poľsku, bol v Kieve, čiže bude to taký protipol, aby sme mali celodenné ucelené vysielanie. Pani, na záver, možno iba naozaj v krátkosti obaja, prosím, na pár sekúnd. Znamená tento prejav Vladimíra Putina, že Rusko zotrváva vo svojej pozícii a tým pádom, bohužiaľ, budeme ruskú inváziu a vojnu na Ukrajine, vojnu Ruska sledovať ešte dlhšie, ešte niekoľko mesiacov minimálne. Vnímate to tak? Ďakujem pekne. Z mojej pozície určite áno. Keďže ten prejav stále pokračuje,
nevysielajú ho všetky západné televízie, to ani náhodou. V Rusku sa zrejme vysiela vo všetkých a zrejme nenasleduje po ňom takáto diskusia. Vieme odhadnúť z vašich informácií, ktoré máte, ako ho budú príjmať Rusi, či sa tam formuje nejaké kritické jadro, alebo... Lebo ten prejav znel naozaj ako utvrdenie toho, prečo Rusko zaútočilo na Ukrajinu z pohľadu Vladimíra Putina. Možno ešte, kým odpoviem na tú otázku, ja ešte by som chcel povedať, že očakávam, že v tých ďalších častiach toho Putinovho prejavu tam odznie aj napríklad sociálna pomoc pre vojakov a takéto veci. To vlastne... Už tam na záver zaznievali LGBTI témy, už sme to počuli, už sa to presúvalo opäť niekam úplne inám. My sme chceli najmä zachytiť tú vojenskú časť. Myslím si, že ste urobili správne rozhodnutie počúvať celý ten prejav, ktorý bude minimálne hodinový, tak to naozaj je veľký priestor. Čiže, ale to som iba chcel povedať, že tam ja ešte očakávam takéto veci. Čo sa týka toho, do akej miery tá ruská propaganda je vlastne nejakým infiltrovaná. No, tí ľudia sú vystavení tejto propagande viac ako 20 rokov. Tam treba jednoznačne povedať, že ten Putin príchodom, ja som to už spomínal vo vašom štúdiu, že tak, ako on prišiel do svojej kancelárie, hneď si tam zobral veľkú televíznu obrazovku a v podstate sa dá povedať, že triafal narratívmi presne to, čo ten ruský imperializmus chcel počuť. Že on im slúbil v podstate to, že on im prinavráti tú veľkosť, či už územnú, alebo historickú, alebo kultúrnu. Čiže toto všetko, naozaj tí Rusi to vsadili a jemu sa to celkom úspešne tých prvých 10 rokov do toho roku 2012, pomerne úspešne sa mu to darilo ekonomicky predovšetkým. Už potom, keď sa vlastne zasa vymenil s Medvedevom, tak už potom to vlastne bolo troška komplikovanejšie. Ale treba si naozaj povedať, že tá reálna podpora Putina do istej miery stále existuje. Na druhej strane, a o tom vlastne by sa dala viesť veľká diskusia, do akej miery tie prieskumy verejnej mienky, či už od Levadu alebo od iných organizácií, do akej miery naozaj sú výpovedné. Ja osobne som skeptický, pretože tá spoločnosť, tam si treba povedať ešte jednu vec. Tá spoločnosť od toho 24. úplne prešla do úplne iného režimu. Dovtedy sa dá povedať, že tam existovali aspoň nejaké náznaky nejaké slobody slova. Boli tam nejaké, neviem, tri opozičné médiá, ktoré medzi tým proste boli zatvorené. Čiže teraz je to obrovská represia, ktorú sme videli porovnateľnú v Bielorusku. A ja si myslím, že Putin sa jednoducho na toto pozrel, videl, že toto proste funguje. Čiže tá spoločnosť je pod neuveriteľným tlakom strachu. A v tom asi očakávať, že by prišla nejaká nespokojnosť, dokonca verejne prejavená, ja si myslím, že sa nedá v tejto dobe. Jeden zaujímavý fakt je, že v tých prvých 23 minútach takmer vôbec nespomenul samotnú vojnu. Lebo v tej má problém. To znamená, riešil všetko iné, aby odpútal tú pozornosť a nasmeroval ju tam, kam ju potrebuje. A dá sa očakávať, že teraz stáli, že asi tam bola minúta ticha, možno aj za tých padlých, ktorých potom vyhlási za obeť západnej agresie a v ktorej Ukrajina hrá vlastne len nejakú zástupnú úlohu. Ma zaujal aj ten fakt, že nakoniec povedal prezident Putin, a to je možno jediné novum v tých 23 minútach, že vlastne on nemá nič proti ukrajinskému národu, že on vlastne len bojuje s tými miestodržiteľmi toho ukrajinského národa, ktorí slúžia cudzím záujmom, pritom vo svojom prelomovom prejave práve povedal, že ukrajinský národ neexistuje, že ukrajinský národ to je vlastne ruský národ a Ukrajina neexistuje, že to je Rusko. Koniec koncov to aj dnes naznačil znovu, že vlastne sa snaží to antirusko vytrhnúť ako keby Ukrajinu zo srdca Ruska. Takže to je taký zaujímavý fakt, že snaží sa asi ospravedlniť aj pred tým ukrajinským národom. On sa snaží osloviť každého aj doma, ale aj vonku. Treba vnímať, že tento prejav bude využívaný či už priamo alebo nepriamo tými ruskými proxy hráčmi po celom svete. My ho tiež spracujeme a zároveň pripomínam našim divákom, že napríklad odvysielame aj prejav Joea Bidena, ktorého sme spomínali na úvod, že sa nachádza túto chvíľu už v Poľsku, bol v Kieve, čiže bude to taký protipol, aby sme mali celodenné ucelené vysielanie. Pani, na záver, možno iba naozaj v krátkosti obaja, prosím, na pár sekúnd. Znamená tento prejav Vladimíra Putina, že Rusko zotrváva vo svojej pozícii a tým pádom, bohužiaľ, budeme ruskú inváziu a vojnu na Ukrajine, vojnu Ruska sledovať ešte dlhšie, ešte niekoľko mesiacov minimálne. Vnímate to tak? Ďakujem pekne. Z mojej pozície určite áno.
Myslím si, že toto je príprava aj tej ruskej spoločnosti na dlhodobú vojnu, čiže tam sme zatiaľ nemali žiadne signály, ktoré by naznačovali, že Rusko, ktoré treba to proste zdôrazniť, Rusko je agresor v tejto vojne, ono vlastne zaútočilo na suseda. Rusko je autokracia. Pozrite si len to porovnanie. Tuto boli proste vybraná elita, ktorá počúvala prejav Putina. Biden proste bude hovoriť pred ľuďmi v Poľsku, bude tam voľný prístup. Čiže to len tak nakrátko, ale aby som odpovedal na tú otázku. Áno, bohužiaľ, očakávam, že to bude dlhodobejší konflikt. A posledná vec, ja si myslím, že tá jednota zo strany západných krajín, zo strany EÚ a NATO bude kľúčové, aby tá podpora zotrvala. Prezident Putin naznačil jasne, že bude pokračovať v tejto vojne. On používa tzv. Stratégiu Svätej krížovej výpravy. On sa vlastne snaží dostať do pozície Rusko a seba ako ochrancu toho posledného tradičného konzervatívneho proti tomu zlému, dekadentnému. Volá sa to, tých stratégií je veľa, ale toto je stratégia vlastne tej krížovej výpravy alebo Svätej krížovej výpravy, kde vlastne on to nechce, ale musí to urobiť, lebo nikto iný to neurobí a týmto sa snaží vlastne aj motivovať to ruské obyvateľstvo a bude to balancovať tým, že bude rozpúšťať to, čo naznačil aj túto kolega, že bude sa snažiť dávať nejaké sociálne dávky a podobne, aby ten vnútorný dopad bol čo najmenší, aby zalepil ústa tým nespokojným ruským občanom a povedal im, že sú súčasťou väčšieho poslania, alebo vlastne ten Západ a Ukrajina sa spojila aj s čertom, ako povedal v tom svojom citáte a prejave. A v neposlednom rade si udrží aj pozíciu pred budúcoročnými voľbami. Pani, ďakujem veľmi pekne, že ste kriticky okomentovali jeho prejav, ktorý sme odvysielali. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem za pozvanie. A vám, divákom, ďakujeme veľmi pekne za pozornosť a budeme samozrejme radi, ak ostanete s vysielaním Teatrie naďalej. Pekný deň.